Matej, senka sú tie brýle. No, neviem, či si poslúchal. Neberte ho! Nie! Neberte ho! Neberte ho! Tak si poslúchal? Tak sa rozdaj. No, tak. Danilo, až to dáme. Ale poslúchaj, lebo sme tu na rok znova. No čo, poslúchali sme? Koľko ide? Andrejko, pozri! Dáme cukrík, alebo berieme vás do mecha? No čo budeš? Čo? Poslúchal? Áno. Páči. Páči. Ešte ti dám. Dobre, ale poslúchaj, lebo národz sme tu zasa. Áno? Chceš poslúchať? Sú to čerty. Tak, poslúchaj. Páči. A kde si? Ja neber vám, tak som stará. Ja neber, daj sem, dám nohy tam, keď vyložím. Nechcete si boli. Poslúcham. Ja som poslúchal. Určite? Áno, ja som poslúchal. Poslúchal si? Alebo tam budeme robiť. Páči, ale poslúchaj, lebo sme tu na zase. Čo, poslúchala si? Alebo tak hodíme do mecha. Čo? Máme tu dvoch čertov. Čo? Ideš do mecha? Určite si poslúchala? Áno. A podaj mi čertovi ruku. Keď si poslúchala, tak mu podáš ruku. Rýchlo mu podaj ruku. Tak si neposlúchala. Ty to je najmenší, pán. Poviem čo? Poslúchal si? Neboj sa, no. Kukini, neboj sa, neboj sa. Čo sa tak bojíš, keď si poslúchal, čo? Poslúchala si? Alebo to dáme čertovi. Čert. Čo? Máme tu dvoch čertov. Aha. Ona poslušná. Ona Poslúchala poslušná. si? A tento má retodisko ináč. Áno? Dobre. Hasi si. Povedzte, ako sa voláte, pekne. Poslúchala si? Poslúchala si? Áno? Ešte aj ten. Tak. Ako poviete, dá. Toto si rozdielte. Áno? Dobre? Ale poslúchajte, lebo sme tu na rok znova. Dobrý večer. No čo? Bývajú tu tí dobré detičky? Poslúchali ste? Poslúchali? Máme tu dvoch čertov. Čerty asi môžu. Dáme vás čertom? Jo? Dáme vás čertom? Poslúchali ste? Áno? Určite? Lebo tu máme taký mech a tam sú zle deti naházané. A vy tam ešte viete, keď ste neposlúchali? Čo? Poslúchali? Povieš básničku Mikulášovi? Páči sa? Básničku nepoviete Mikulášovi? A Adam v škole. Páči sa? Povieš? No povedz, ukáž, akú si sa naučil. Adam v škole nesedel a večeru nevedel. Prišli k nemu líšky, čítali mu z knižky. Ty si Michel? Ty si poslúchal? Ale však ty si...
Čau, čerpisko. Ale nevieš, koho treskáš. Nemajú asi, keď taká tak boja. No, poslúchala si? Poslúchala si? Poslúchala čo? Alebo to dáme s čertom? Neboj sa. Čo? Keď si poslúchala, vládca nenosí. A tatino poslúchal? Tatina poslúchal. Páči sa. No, A tá druhá, ty si poslúchala? Áno? Určite? Alebo to dáme tým čertom? Do meka. Tam v tom meku majú plné zlých detí. No, máme ti ich vytrásť do piet? Možno aj tvoje kamarátky. Čo? Poslúchala? Dobre. Dobrý. Sme dobrí? Ty si dobrý? No, podajte. No to hovorí každý. Poďte, madamko. Budem dobrý, mami. Mami. A poslúchal si? Mami, budem poslúchať, budem. Máme tu taký vlčet. Budeš? Plné mek majú zlých detí. Do toho meka zemer, to sú dva čerty. Poslúchal som. No, tento je zlý, tento trhá. Budem dobrý, budem dobrý. Páči? Čert, tu je mek, poď sem. Ale poslúchaj, lebo vidíš, v tom meku je kopec Čert, zlých detí. utekaj, poď. Vidíš, aký veľký mek máme? No, a ty si poslúchal? A ento, No, poď bližšie. Poď. Páči sa? Ale poslúchaj. A pozri sa. No, Čert, zeber ho. Čert, Pozri. čo? Víte, neposlúchajú? Víte, neposlúchajú? Ty si ten, čo neposlúchal? Máme hen tam mek. Čert má mek. Plný mek zlých detí má. Plný mek zlých detí má. aj Podaj babku. ruku, keď si poslúchal. Aj druhému. To sa uvidí, až sa pozrú do veka. Poslúchali sme? Máme tu dvoch čertov. S mekom plných detí. Zlých. Ale vy máte detičky. Nestrašte nami. Poslúchala si? Áno? Poslúchala. Poslúchala si? Nám tu ani neukazujte. počkaj. To sú poradní Mikuláši, že? Vaťko. Máte taký to dajte za Ivana. Čo? Kde majú? To len dobrú. Pozri, aký Čo? čerty Hodíme sú. sa do neho. Jaký Ty si bol čert. Ale čert Alebo ideš do dobrý. meka. Asi si neposlúchal. Bojíš sa, bojíš. Asi neposlúchal. Tak neočuje, že bol dneska Sanchez. Čo? Jak mohol poslúchať? To došlo len tak ako decka menáku. Bojí sa? Neboj sa. Jo? A poslúchala si? Poslúchala? Vieš, dobrá? Dobre, páči sa. Ale poslúchaj. Celý rok. Dobre? Lebo keď nebudeš poslúchať, narobíme tu znova. A potom pôjdeš do neka. Aj ty, Romanka. Počkaj, nespapaj. No, poslúchali sme detičky? Hop. Čo? No poslúchali si, daj si papučky. Pozri, Daj si pozri, máme tu dvoch Ale čertov. čože, že ty si doteraz... Aj druhému. No, bojíš sa ho? Neboj sa. V tom meku sú zlé detičky. No, Sa ich bojíš? ty si poslúchal?